Čaute, akurát som skončil gitaru a chcem vám povedať, že toto je za tento týždeň posledný vlog zo Slovenska. Zajtra ráno o 8 odchádzam do Karlových Varov a aj s Ibrahimom a budeme tam až do nedele. Ideme ešte s detkom našim a bereme to tak ako taký výlet, takže budem robiť fotky, tiež videá a vlogy odtiaľ. A myslel som si, že sa aspoň vyspím, lebo tak stávať o 5. No, úžasné, ale teraz zasa o 8. Myslel som, že pojeme až po obede alebo tak, ale vidím, že to nehrozí. Neviem, ešte nie som ani zbalený, ešte nič, nemám ani vyložené veci z kufra. Vôbec nič, došiel som zo školy, mal som chvíľu čas, potom hneď na gitaru a odtiaľ zase idem k ním sa ešte niečo dohodnúť a tak. Takže stres a tak skoro nič nemám a je to dosť na hovno, no. Ešte musím ísť tam sa dohodnúť, že kedy teda ráno tam mám dojsť a tak, čo si mám všetko zobrať. No. Takže zbalím sa a potom odchádzame. Tak sa zatiaľ majte a potom sa vám ohlasím z Karlových Varov.